Začiatkom novembra sa na Slovensku v Bratislave a v Trnave uskutočnia majstrovstvá Európy v stálovom futbale. Preto každá medzinárodná konfrontácia s kvalitnými mužstvami je pre hráčov i priaznivcov tohoto športu určite zaujímavá, aj na klubovej úrovni. Bratislavský Perpetuum hrá v pruhovaných dresoch si v športovej hale Mladosť meral sily s profesionálnym tímom Spartako Moskva, ktorý tvorí základ ruskej reprezentácie. Obe mužstva predvedli divákom i trénerovi Slovenska Milanovi Kolárovi viacero pekných kombinačných akcií. Škoda len, že prestížny, ale predsa iba priateľský zápas obrali až pri veľmi vážne. Na ihrisku sa neraz zaiskrilo a tak rozhorievajúci sa oheň musel hasiť aj predseda Slovenského zväzu sálového futbalu Vladimír Okánik. Spolu s rozhodcami sa mu však podarilo rozvášnených hráčov skrotiť a tak sa zápas mohol dohrať. Po dlho vyrovnanom priebehu sa nakoniec víťazstva tešili hráči ruského tímu. Bratislavský Perpetuum, ktorého góly dali Mikita, Horvát, Jendek a Subiak, podľahol moskovskému Spartaku 4-5.
Thank you.
Thank you.
Čo je odvolanie? Čo ti odvolanie, či drákon? Čo? Oh!
Nie ma, ale to się nie przyjdzie, a to wyjaśnię, nie wiem.